No, poď pomaly. Aha. Gréči. Sorry. Prevracal som celú noc. No dobré, ale tak snáď budeš v poriadku, dokým poletíme, nie? Musíš letieť sám. Aj prezentovať budeš sám. Mám podozrenie na salmonelózu. Urobili sme odbery, ale ešte nemáme... Nie, Gréči, toto mi nesmieš urobiť, veď to je zrada. Nový pes. V útulku ju povláčil po celom lese. Pobrite sa. Volal som ju, ona nezvíhala mobil, tak som ju išiel hľadať, že tam skoro umrela. A prečo ste nezavolali sanitku, ak má vnútorné zranenia, tak potom... Ja som bol úplne vyplašený, čo som mal robiť, bol som s autom, tak som ju zobral. Urobil som niečo zlé. Nie, to už je teraz jedno, vyšetríme ju. Vy ste príčetný, pán doktor. A ako by som mohol byť? Dobre, zoberiem ja. Poďte som. Poďme. Páči. Diana, prosím, topánky a pomôž pani sa vyzvihnúť. Áno, jasne. Prosím vás, zachráňte mi ju, ona je to najdôležitejšie, čo mám. Nebojte sa. Zlatko. Pomôžem? Láska, prosím, mohol by si ma počkať vonku. Mám odísť, ale ja ťa milujem, Zlatko. No nie, zostan tu, vieš, preto chcem, aby si odišiel, lebo ma brutálne baví. Ako sa o mňa bojíš? Tak ja počkám vonku teda? Áno, prosím. Budeme vás informovať. Som tu hneď za dverami. Jemne sa nadvihnite. Poďte pomaličky. Topánky ešte, prosím. Áno. Dobre. Dáte si. A povedzte mi, kde presne vás to boli. Nejde o to, čo ma boli, ale skôr o to, čo ma dobehlo. No, pes. Rakovina plus. Vy ste onkologický pacient? Onkologická pacientka. Ja som žena. Ale to je popri všetkom, čo mi zistíte, zanedbateľný detail. Lebo ňa už aj tak dlho nebude. Čo skoro zomrie. Presne tak, ako v mojom veku moja babička a moja mama dobehla ma genetická mutácia EGFR. Kde a kedy vás diagnostikovali? Tu. A kedy? Asi pred pár týždňami. Začalo sa mi strašne zle dýchať. Motala sa mi hlava. Bolelo ma celé telo. Ja som behávala polmaratón. Teraz už nezabehnem. Ani kilometr. Pozrite sa, kým nemáme vyšetrenie a výsledky tých vyšetrení, nemáme nič diagnostiku, tak... Ja mám šiestý zmysel, aj to som zdedila po mojich dievčatách. Dobre, my vás predsa len vyšetríme, dobre? No, ako myslíte, chlapci? Ale ja viem, čo tam nájdete. Tak čo? No, niečo tam je, ale čo to je, to... Dobre, pošleme vás na MR-ko a ďalšie vyšetrenia. Ak to vy potrebujete, čierne na bielom. Ale môjmu manželovi ani slovo. Najskôr musím nájsť spôsob, ako ho na to pripraviť.